pri cvičení Bronyho a ideme teda na koniec záhrady. Už sme celkom blízko, lebo sme boli až tam. Ok, ideme. Jo, a každé video asi väčšina bude mať 60 sekúnd, takže je minútu. Dobre. Brony sa trochu zabral, takže cvičiť ho už asi nebudem. Neviem, čo robím s týmto konceptom. No fajn, dám ešte také 2-3 povely a to bude koniec vlastne. Brony! Brony, ku mne! Ku mne! Sadni. Hodný. Dobre, poviem vám tak aspoň priebežne, že aké videá budem robiť. Na tomto kanále budem určite aspoň tak priebežne robiť vlogy, to prechádzky a také veci, že nakupovanie pre Bronyho a tak. Potom určite bude robenie jedla ako... Fuj. Prepáčte. No, Brony niečo zase jedol. Potom robenie jedla, to som už povedala. Potom robenie pámskov a také veci proste pre Bronyho celkovo. I tak to bolo na túto časť niečo o Bronyho všetko. Ak sa vám video páčilo, like, odber a ahojte.